Slovensko je už mesiac skúšané pandémiou choroby COVID-19. Podľa niektorých zdrojov však patríme aktuálne medzi zdravotne najbezpečnejšie krajiny v súčasnej koronakríze. Túto pozitívnu skutočnosť, podľa slov primátora, treba vnímať v širšom kontexte. Tak pán primátor, aký je podľa vás dôvod pomerne nízkeho počtu zatiaľ, pomerne nízkeho počtu ochorení u nás v porovnaní s okolitými krajinami? Je tu viacero aspektov. Treba si uvedomiť, že do dnešného dňa bola veľmi nízka testovanosť potenciálnych pacientov, respektive infikovaných ľudí. A druhý taký dôležitý faktor je, že Slovensko je malá krajina a ten pohyb, medzinárodný pohyb ľudí, osôb cez ňu nie je až taký vysoký, ako povedzme v iných krajinách. Takže je tu viacero týchto súvislostí. Mesto Holíč ako jedno z prvých, možno dá sa povedať, v rámci okresu zareagovalo na už začínajúcu sa epidémiu koronavírusu prijatím viacerých opatrení. Bolo to na základe zriadenia aj krízového štábu, respektíve rozhodnutia vás ako predstaviteľa mesta? Áno, boli sme v regióne prví, možno na Slovensku, keď nie prví, tak medzi prvými. Prvý krízový štáb, ktorý som ho nazval operatívny, som zvolal ešte 3. marca a na ňom sa prijímali opatrenia, nad ktorými mnohí ľudia, by som povedal, nechápavo kývali hlavami. A boli sme aj, nehovorím, že pod ťažkou palbou kritiky, ale boli sme pod určitým takými kritickými podnetmi, na čo, prečo a ako. Dnes vidíme, že tie opatrenia, ktoré sme zavčasu prijali, boli relevantné, boli dobré a dodnes sú v platnosti. Čiže odtedy sme sa zišli ako krízový štáb 9-krát k dnešnému dňu. Samozrejme, že mnohí naši spolupracovníci a kolegovia z krízového štábu komunikujú denne a denne riešíme tie bežné problémy, ktoré nám život počas tejto koronovej pandémie priniesol. Bolo prijatých 33 naozaj vážnych a tvrdých opatrení, z ktorých malé množstvo bolo jednorázových a tie ostatné sú dodnes v platnosti. Jedným z opatrení bola aj starosť samozrejme o občanov, ale pre všetkým o tú nezraniteľnejšiu skupinu, a to seniorov od 64, respektive 65 a viac. Čo konkrétne ste v tomto smere pre nich urobili? Dotknem sa ešte tej predchádzajúcej otázky. Medzi prvými sme zrušili všetky tie kultúrne, spoločenské a športové podujatia a 10. marca uzatvorili školské a predškolské zariadenia a samozrejme aj všetky inštitúcie, ktoré sú zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, či už mestská knižnica, saunový svet, relax centrum, štadión. Uzatvorili sme prístup na detské ihriska, na športoviska, holícky zámok a proste všetko to, čo obnáša, čo je pod kuratelou mesta Holíč. A okrem toho súboru opatrení treba si uvedomiť, že sú tu aj opatrenia či už vlády alebo centrálneho krízového štábu, ktorými sa a sme povinní sa riadiť naozaj všetci. Čo sa týka tej najzraniteľnejšieho segmentu, to sú naši seniori. Tiež tie opatrenia, ktoré krízový štáb prijal, sú v platnosti, dodnes sa s nimi riadíme, či už je to v jednotlivých fázach distribúcia rúžok, ochranných rúžok. Najprv to bola kategória veková od 70 vyššie, bolo to okolo 1100 kusov. V druhom slede to bola kategória od 65 do tých 69, tie už sú tiež roznesené, necelých 700 kusov. Teraz sa robí register seniorov od 62 do tých 64 rokov, ktorých distribúcia našimi dobrovoľníkmi bude realizovaná v najbližšom čase. Samozrejme, že naďalej je zabezpečovaný rozvoz teplej stravy. Týmto chcem aj poďakovať reštauráciám, ktoré majú zmluvu s mestom Holíč, že v tomto pokračujú, aj keď signály mám také, že ten záujem je menší ako v tom
normálnom bežnom živote, ktorý sme ešte pred pár týždňami tu mali. Rozšírili sme ďalšiu aktivitu a tým je roznos a potom samozrejme aj znášanie časopisov a kníh z našej mestskej knižnice, bez toho, aby tí ľudia, ale bavíme sa teraz o tom seniorskom segmente, museli navštíviť mestskú knižnicu, ktorá ešte doteraz bola zatvorená. Čiže tieto opatrenia, ktoré sme urobili, myslím si, že zlepšia nielen tú kvalitu, ale hlavne bezpečnosť a ochrana zdravia našich seniorov. Mesto Hlič má aj početnú skupinu tzv. Marginalizovaných vrstiev obyvateľstva. Aké opatrenia v súvislosti s koronavírusom ste voči tejto skupine obyvateľstva uskutočnili? Nerad používam slovo marginalizované, lebo každý občan je proste človek. A keď je to Holíčan, či už tu má adresu riadne trvalú, alebo je len na adrese mesta Holíč, je to holícky občan. Je pravdou, že niekedy s poľutovaním musím konštatovať, že mnohí ľudia z týchto skupín, ako ste ich nazvali, a to je jedno, či sú to bezdomovci, alkoholici, sociálne neprispôsobiví, nielen z toho majoritného etnika, ale bohužiaľ aj z romského etnika, si vyžadujú niekedy nemiestnú pozornosť a tým zbytočne zamestnávajú mojich spolupracovníkov a kolegov, ktorí by mohli byť potrebnejší niekde inde. To je proste fakt. Samozrejme, že sme zareagovali na výzvu vlády Slovenskej republiky, vytvorili sme tzv. Hygienický bod v bývalom areáli kultúrneho domu, tam, kde bola kedysi gynekologická ambulancia. Tam sme vytvorili toto prostredie alebo ten priestor, aby ľudia, hlavne tí bez toho domova, sa si mali kde urobiť základnú hygienu a mali prístup k vode. Boli roznesené mestskou políciou im informačné letáky o tejto skutočnosti. Myslím, že 5 dní tam boli naši príslušníci dobrovoľného hasičského záchranárskeho zboru a počas tých 5 dní bohužiaľ nenavštívil toto miesto ani jeden človek z tejto skupiny sociálnej. Čiže sme tú dobrovoľnícku činnosť tam zrušili a je tam oznam aj s bezplatnými telefónnymi linkami v prípade, ak niekto bude mať potrebu, buď na tom telefónnom čísle, a keď nemá telefónny aparát alebo nejaký mobil, tak príde na mestskú políciu, ktorá zabezpečí prístup na tento hygienický bod. Stále sa šíriaca epidémia nielen na Slovensku, i inde ve svete, ale v samotnom Holíči spojila samotných občanov. Na vašu výzvu, na výzvu mesta zareagovali aj dobrovoľníci, ktorí ste vyzvali o pomoc nielen pri oznášaní rúškami, ale aj ďalšou pomocou. Ako vnímate toto zapojenie sa dobrovoľníkov do výzvy, do nariadení, ktoré ste ako mesto prijali? Musím tu povedať, že treba sňať z hlavy ten pomyslný klobúk pred týmito ľuďmi. Ozaj je to prejav vlastenectva a teší ma, že sa do tejto dobrovoľníckej aktivity zapojili hlavne mladí ľudia. To je veľmi dôležité. Chcem im týmto všetkým v mene svojom a v mene všetkých Holíčanov poďakovať a dnes si pomaly ani neviem predstaviť život bez týchto dobrovoľníkov, zdravotných sestier, terénnych pracovníkov, sociálnych pracovníkov a všetkých tých, ktorí sú dnes v tej prvej línii zo zákona, čo museli byť potvárané, všetky tie obchodné prevádzky, respektíve ambulancie, či už sú to aj naši dobrovoľní hasiči, policajti mestskej polície, štátnej polície, tí odvádzali veľké penzum práce a aktivít v tomto pandemickom období. Za to patrí veľká vďaka. Vždy raz za rok máme slavnostné zastupiteľstvo, kde odovzdávame ceny schváleným laureátom. To najbližšie slavnostné zastupiteľstvo, veľmi ťažko môžem dnes zadefinovať, či bude ešte v tomto roku, alebo až v budúcom roku, ale určite bude o dobrovoľníkoch.
Takže ešte raz veľká vďaka a chcem zdôrazniť iba to, že keby sme ich nemali, tak tá práca a celá tá činnosť, či už samotného manažmentu mesta, centrálneho krízového štábu, tu mestského krízového štábu, by bola veľmi zložitá a ťažko realizovateľná. Ako sme aj v úvode povedali, možno teda tá, nazvime to, úzovka priaznivá zatiaľ situácia ohľadne šírenia koronavírusu v samotnom meste Holíče, mimoriadne teda sa slubne vyvíjajúca, je to zrejme aj o disciplinovanosti samotných občanov, o rešpektovaní nariadení, či už vládnych, alebo aj samotného krizového štábu mesta Holíč. Čo by ste v tej súvislosti možno odkázali tým, ktorí to jednak rešpektujú, ale ktorí v podstate aj žijú v Holíči a možno sa aj tešia z toho pozitívneho zatiaľ doterajšieho vývoja, ktorý máme v Holíči? Začnem ináč. Určite ten život, ktorý žijeme, taký ponorkový, nie je toto správne orechové. Ale všetko toto je o nejakej disciplíne, zodpovednosti, ale zároveň aj pomoci, solidarite a spolupatričnosti. Chcem poďakovať všetkým tým zodpovedným občanom, ktorí sa pridržiavajú tých opatrení a nariadení, či už lokálneho, alebo toho, ako ste hovorili, centrálneho charakteru, a povzbudí ich, aby vydržali, spolu to určite dáme, a sme bohužiaľ odkázaní na to, aby sme boli disciplinovaní a zodpovední. Iba tou disciplinovanosťou a zodpovedným prístupom k všetkým tým opatreniam sme spoločne schopní zabrániť, aby sa ten COVID-19 ďalej šíril. Nie je jednoduché, keď bývaš v nejakom dvoj-trojizbovom byte o 50, možno 65 či 70 metroch a máš tam 2-3 malé deti, aby sme tých 24 hodín boli schopní zvládnuť 7 dní v týždni. Je to veľmi zložité. Myslím si, že aj či už komerčných, ale hlavne na tých štátnych kanáloch Slovenskej televízie už začali odprezentovávať a vysielať tie jednotlivé možné scénáre a postupy, podľa ktorých by sa, alebo na základe ktorých by sa každý jeden mohol zariadiť a riadiť, aby bol schopný tento, ako som povedal na začiatku, ponorkový život bez nejakej újmy vydržať a pretrpieť. Myslím si, že sme to schopní, neviem a rád by som dal nejaký taký optimistický odkaz, že kedy bude koniec. Dneska to nevie garantovať nikto, ale použijem to naše staré porekadlo, že čo ťa nezabije, tak ťa iba posilní.